má tá petícia Dobrý večer. dodnes podpisov? Pozerala som pred chvíľočkou, neviem, či ma počuť. Pozerala som pred chvíľočkou, tak petícia má teraz aktuálne 12 259 podpisov. Pani Basta, vy ste upozorňovali na ten neúnosný stav v okolí rafinérie a Rovinka je jednou z obcí, ktorá je naozaj postihnutá tými Slovnatom už teraz. No, čo by mal byť teda môj nejaký príspevok k tomuto stretnutiu, že my sme vlastne v Rovinke iniciovali dialog so spoločnosťou Slovnaft ešte v roku 2019. Sme verejnú diskusiu, trvala 2,5 hodiny a vtedy vlastne sme diskutovali o potrebe dát, že ľudia potrebujú mať informácie aktuálne, nie nejaké mesačné správy alebo ročné, ale aktuálne informácie. A dúfala som ja vtedy, že trošku inšpirujeme aj ďalšie samosprávy, že k takýmto stretnutiam príde. Potom boli stretnutia so znečisťovateľom a ja som tam vnímala dosť veľkú pasivitu tých zástupcov, ktorí boli účastní za jednotlivé teda mestské časti. A možno, že toto je dôsledok toho, že navrhovateľ toho zámeru si je sebavedomý a istý, že teda sa to nejako ľahko celé prepečie. My sme Rovinka satelitná obec a my máme tiež určité predstavy o svojom vlastnom rozvoji. A teraz koho záujem má byť nejak nadradený. Hej, o tom sa asi ťažko zhodneme, že kto má právo sa rozvíjať a kto nemá právo si nejak rozvíjať svoj biznis. Takže teším sa tomuto stretnutiu, ďakujem a verím, že sa niekam posunieme a hlavne, že budeme teda spolu ako svätopulkové prúty, lebo chýba tu tá informovanosť. My vlastne nevieme, ktorá výrobná jednotka má nábeh a odstávku, čo na nás môže pôsobiť. K týmto informáciám sme sa nedostali. Dneska sú moderné technológie, dá sa to všelijakým spôsobom riešiť, je to zisková firma. Nemám pocit, že by boli radi, keby sme vedeli, čo všetko na nás vplýva. Aká bude budúcnosť tej petície následná? Musíme sa dohodnúť, že teda ku ktorému dňu by sme ju ukončili a podali teda na príslušný odbor v rámci ministerstva. Myslíte si, že ak by takéto stretnutia boli predtým, tak by možno tá situácia bola dnes iná? Ak by bol ten tlak, ako ste spomínali, aj predstaviteľov mestských častí, obyvateľov, občianskych združení? Ja si myslím, že keby informovanosť bola lepšia, že ľudia by vedeli, o čom sa bavíme, aké sú tu riziká, pri tom počte ľudí, ktorí tu žijú, na ktorých to bude mať vplyv, tak by sme mali 200 000 podpisov dneska hravo. Hej. Čiže aj toto hrá v náš neprospech, že máme len 12 260 podpisov. Ja to považujem za nízky ako úspech.